Téme nového koronavírusu sa bude venovať aj kolega Jozef Šivák so svojimi hostiami a budú odpovedať na vaše divácke otázky. Dobrý večer, kolegovia. Milí diváci, my samozrejme každý deň odpovedáme na vaše otázky, ktoré nám posielate. Dnes sa budeme venovať seniorom. Ja v štúdiu vítam riaditeľa odboru prevencie kriminality ministerstva vnútra Jozefa Halcina. Dobrý večer. Dobrý večer, pán. Prvá otázka nám prišla od pani Zdenky. V našej bytovke bývajú viacerí starší ľudia. Všimla som si, že už asi dvakrát jednej pani, ktorá je imobilná, chodí pre nákup nejaký mladý muž. Najprv som si myslela, že je to jej príbuzný. Neskôr mi ale iná suseda povedala, že ju okradol o 30 eur a nákup jej nepriniesol. Prosím, upozornite na to seniorov. Je to veľmi zaujímavý podnet. V každom prípade v prvom rade si treba uvedomiť, že aj bytový dom je súkromným majetkom obyvateľov, ktorí tam žijú. Čiže každá cudzia osoba, ktorá vstupuje do takého priestoru, by mala byť pod určitou kontrolou týchto obyvateľov. V takýchto prípadoch pri predajoch je potrebné ešte predtým, ako samozrejme pridám sa na tú dohodu, že budem využívať takúto službu, preveriť si takéhoto človeka, preveriť si vôbec, či takáto služba je nahlásená v rámci obce alebo mesta, kde žijeme. Samospráva by v takýchto prípadoch určite vedela o takýchto dobrovoľníkoch, prípadne iných organizáciách, ktoré by takýmto spôsobom pomáhali predovšetkým osamoteným seniorom. V každom prípade mnohé, a je to väčšina obcí a miest na Slovensku už dnes myslí na takýchto ľudí a zabezpečujem takéto služby buď prostredníctvom mestských centier sociálnych služieb alebo inou formou. Ďakujem za odpoveď. Anton sa pýta. Dobrý deň, píšem vám po skúsenosti môjho otca, ktorý má 75 rokov. V čase, keď bol problém s rúškami, pred bytovkou ho oslovila nejaká pani s tým, či nechce kúpiť 3 kusy látkových rúšok, že sú kvalitné, dvojvrstvové a že obsahujú strieborné vlákna. Cena bola 45 eur. Viete, čo mu predala obyčajné jednovrstvové rúško, ktoré bolo určite ušité doma a nie v nejakej fabrike? V prvom rade odporúčam všetkým, ktorí sa stretnú s takýmto prípadom, aby naozaj kontaktovali políciu, aby sme vedeli vystrihať ďalších seniorov, že v danej lokalite sa niečo takéto nekorektné deje. Na druhej strane, myslím, tá cena 45 eur je šialená, je veľmi predražená samozrejme na Slovensku, aj za týchto ťažkých podmienok. Na druhej strane máme tak veľa šikovných seniorov, ktorí si tieto rúška ušijú sami, alebo im pomáhajú blízky, alebo susedia a tak ďalej. V každom prípade opäť samospráva myslí na takýchto ľudí v mnohých obciach a mestách a zabezpečuje práve tým najviac odkázaným seniorom aj takúto pomoc, že určite nevyužíva takúto službu a radšej si to rúško zadováži vlastnými prostriedkami. V tom prvom aj druhom prípade, ktorý som čítal, je bežné, alebo máte informácie, že deje sa to po Slovensku vo veľkom počte, že naozaj majú takéto skúsenosti? Zatiaľ jediný oficiálne evidovaný príbeh bol v Banovciach nad Bebravou, bol to jediný príbeh. Týkal sa merania teploty a podobných záležitostí. Nebolo to v súvislosti s takouto vecou, ale kreativita páchateľov aj v tomto období bude nadberať na obrátkach. Aj oni istým spôsobom prichádzajú o svoj zisk, ktorý mali doteraz, čiže nepôjdu na úrady práce, ale budú vymýšľať nové a nové formy. My práve preto komunikujeme celou Európou a dokonca aj mimo európskych krajín, kde koronavírus prebieha v tomto období a pýtame sa ich, aké najčastejšie formy podvodov aj na senioroch, na najviac zraniteľných osobách, využívajú títo páchatelia a zrovna tieto témy sa tam objavujú veľmi často. Napísala nám aj pani Pavlína, ktorá sa pýta, prosím vás, objednala som si cez internet dezinfekčné prostriedky. Neviem, či to bola slovenská firma alebo zahraničná. Som dôchodkyňa, ledva vyžijem. Platba mi odišla, ale tovar mi neprišiel. Poradte, čo mám robiť. No, v tomto prípade je potrebné obrátiť sa na Slovenskú obchodnú inšpekciu. Určite to bol podvod, ktorý bol možno dokonaný, nedokonaný, možno je tam nejaký technický problém. Neviem reagovať na túto správu konkrétne, lebo nemáme dostatok faktov z tejto správy. Ale v každom prípade musíme si uvedomiť všetci ako spoločnosť, že seniori, aj keď dodnes nevyužívali toľko online kontakt, dnes ho využívajú oveľa viac, lebo nemajú možnosť sa stretnúť s blízkymi, priateľmi, kamarátmi tak, ako to bolo doteraz. Takže využívajú sociálne siete a je možné, že tam je nejaká zavádzajúca reklama, kde by niekto chcel takýmto spôsobom zneužiť ochotu seniorov kúpiť si takéto prostriedky. Ďakujem za odpoveď. Pani Marika sa pýta. V bytovke na dverách sme mali oznámenie od firmy, že bude chodiť robiť nejaké odpočty. V logu mala aj vlajku Európskej únie. Pokiaľ viem, teraz sa už žiadne odpočty nerobia. Upozornite na to našich seniorov. Pýtala som sa na to aj nášho správcu a on sa mi neskôr povedal, že tá firma neexistuje.
Prvý dôležitý moment, ktorý je uvedený v tejto správe, že to bolo v bytovom dome. O niečom takom by správca bytového domu mal vedieť. Bez debaty. V najmenších obciach a menších mestách sú dokonca takéto veci vyhlasované rozhlasom. Čiže tí občania by o tom mohli vedieť z takýchto zdrojov a toto je zaužívaná prax. Čiže nie treba ich v tomto prípade nejako veľmi školiť. Ale ak príde aj niekto s takýmto takouto ponukou merania energie, plynu, vody a tak ďalej, je potrebné si ešte predtým, ako vstupuje do príbytku, preveriť si toho človeka preukaz, číslo, zavolať si, overiť si. Na to má občan právo kedykoľvek. Pani Marcela sa pýta, prosím, opýtajte sa, je možné, že by starším ľuďom chodil niekto domov merať teplotu? To je v podstate asi možno nejaký podobný prípad, o ktorom ste hovorili. Mojej mame takto zavolala nejaká žena, predstavila sa, že je z nemocnice. Nechápem tých ľudí, ktorí sa snažia využiť starších bezbranných ľudí. Bohužiaľ, tento hyenizmus tu nebol len pred koronou, je tu aj dnes a bude to aj v budúcnosti. Určite je veľa takých ľudí, ktorí chcú zneužiť dobrotu a ochotu ľudí. V každom prípade dnes, uvedomme si, má teplomer doma takmer každý. Čiže aby som potreboval, aby mi niekto z externého prostredia meral teplotu, to asi potrebné nie je. Bohužiaľ, tu je iný moment, ktorý zneužívajú títo pachatelia, a je to to, že tí seniori sú veľmi osamotení naozaj. Oni možno mesiac nevideli svojich blízkych. Čiže ak niekto zazvoní, zaklope na dvere a veľmi vľúdne, milým spôsobom sa s nimi komunikuje, tak je veľký predpoklad, že ho do toho príbytku pustia. A cieľom pachatelia je nič, len identifikovať, kde sú odložené finančné prostriedky. Ďakujem za odpoveď. Posledná otázka odo mňa. Ako to je v prípade domáceho násilia? Hovorilo sa o tom, že počas tohto obdobia by mohlo pribudnúť viac takýchto práve že prípadov. Ako to je? Opäť zo pár čísel z zahraničia. Tam, kde je najdlhšie koronavírus, je Čína. V tomto období koronavírusu a mimoriadnych opatrení, kedy sú celé rodiny doma. Častejšie aj tá ponorková nemoc tam prichádza jednoducho. Aj to napätie vzniká. V Číne narastlo počet domáceho násilia trojnásobne. Vo Francúzsku, to už je bližšie, to bolo o 1/3. Je veľký predpoklad, že samozrejme takýto vývoj to bude mať aj u nás a netreba vôbec podceňovať túto vec. My len z jednoduchých štatistických údajov polície za február a marec, nie je to veľké obdobie, sme identifikovali, že v priebehu posledných 3 rokov máme práve v tomto roku mierny nárast. Nemôžeme hovoriť o nejakom šialenom náraste, ale mierny už je evidovaný dnes. Preto by som chcel odkázať všetkým, ktorí sú takýmto spôsobom doma týraní, aby využili 112, linku 112, na ktorú môžu aj dnes kedykoľvek poslať krátku SMS-ku s tým, že sa niečo nekale deje. Veľmi radím určite všetci, tí, ktorí sú napojení na 112, pomôžu čo najskôr. Ďakujem vám za veľmi dôležité informácie. Pekný večer. Ďakujeme.